Štefan Surmánek síce vyučuje ochranu ľudských práv a slobôd, netají sa ale extrémistickými názormi. Pred 2 rokmi napísal publikáciu, kde už v samotnom názve hovorí o cigánskych, nie o rómskych komunitách, a v obdobnom duchu sú aj jeho blogy či diskusné príspevky na internete. Podpisuje sa pritom pod ne nie len svojím menom, ale uvádza aj názov inštitútu a fakulty. Jej etická komisia skonštatovala, že pedagóg porušil etický kódex školy a dnes sa zišla aj disciplinárna komisia. Dostal disciplinárny trest v súlade za našimi vnútornými predpismi a požiadali sme ho, aby sa podobná situácia neopakovala. Jeho osobné názory sú v rozpore s hodnotami deklarovanými fakultou a vyjadrenými v našom etickom kodexe. Oslovili sme aj samotného vyučujúceho. K záležitosti sa vyjadriť odmietol. Nemienim sa vyjadrovať k žiadnym otázkam a problémom. Podľa dekana ale sľúbil, že už meno školy poškodzovať nebude. Spomínaná publikácia už ani nie je k dispozícii v univerzitnej knižnici. Dekan školy požiadal o jej stiahnutie. Knihu označuje kultúrny antropológ za paškvil. Samozrejme, našli by sme i ďaleko horšie texty, ale určite nie v akademickom prostredí. Chcenie sa vydáva za objektívny fakt. Bez akademicky akceptovateľnej argumentácie sa tvrdia tvrdenia, ktoré neobstoja. Odborník na extrémizmus z ministerstva vnútra po zoznámení sa s textami uviedol, že slovo cigánsky zo strany pedagóga je najmenším problémom. Za nezmysel napríklad označuje jeho tvrdenia o pozitívnej diskriminácii Rómov. Čo tam vidím v tých textoch, jednoznačne paušalizácia, ako nazývať celú skupinu ako parazitov. Štefan Surmánek bude pôsobiť na fakulte do konca augusta, keď sa mu skončí pracovná zmluva. Výberové konanie na jeho miesto už škola nevypíše. Robert Latta, RTVS.